príhoda Žigi Báčiho, ktorý chodil po viechach a že keď ho ľudia videli na námestí, ako chodí s krčmi do krčmi alebo z, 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 ví, z taký do vínotaky, tak hovorí, že ži, Žigi Báči sa chystá na vín špacírku. Takže takto nejako to vzniklo. Môžeme povedať, že naozaj, že, že vyše 400 vzoriek vína sa bude zdegustovať a to teda na tých metroch štvorcových <laughs> v rámci iných festivalov asi nie je nikde. Takže v tomto sme úplne jedinečný, si myslím. Jeden deň, jedno miesto, tisíc chutí. Aj takýto názov nesie 10. jubilejný ročník Vínšpacírky, ktorý bude už 27. apríla. No a o tomto krásnom projekte, o tomto podujatí sa ideme rozprávať s členkou organizačného týmu. Mm -hmm. Tak to vás môžem nazvať, pani Ľubica Turčanová. Dobrý, Dobrý deň. deň. <laughs> tak poďme trošku o tej Vínšpacírke povedať. V podstate od jej plienok, ako sa zrodila, až po ten stav, ktorý má teraz, že má pred sebou jubilejný okrúhly 10. ročník. Pred tými desiatimi rokmi, ak to tak mám nazvať, pretože bola tam aj nejaká odmlka, ako to vyzeralo na začiatku? No na začiatku to vyzeralo veľmi spontánne, by som povedal, že to vyzeralo skôr možno ako nejaká team buildingová aktivita. S koľkými ľuďmi? <laughs> no bolo ich do 50 možno. Mm. <laughs> Ale tá myšlienka vznikla vlastne v hlavách ľudí z cechu hostinských ktorí samozrejme mali tie skúsenosti z iných miest a poznali víne cesty a chodili na degustácie a tak ďalej a rozhodli sa, že či by sme takýto nejaký formát nevymysleli aj v Banskej Bystrici a spontánne vznikol nápad, že dobre poďme urobiť nejaký nutý ročník nejaké vínej cesty. Bolo to veľmi také na kolene, môžem povedať, ja myslím, že kolegovia sa neurazia, uh, podujatie, ale uh, v podstate od daného okamihu, čo bol rok 2013 tuším, lebo ako ste spomínali, bola tam pauza covidová, tak sme sa myslím, že vypracovali na úplne že slušný festival víny, ktorý majú v kalendároch už fakt, že skoro všetci vínári aj vidujú ho. A patríme v podstate medzi taký, také prvé festivály víne. A od toho apríla sa to postupne už potom rozbieha aj v iných mestách a sme radi, že sme možno aj mnohé mesta alebo mnohých iných usporiadateľov motivovali k vzniku takýchto festivalov. v okolí. Takže ta, ten začiatok bol takýto, no ale keďže, keďže bol v podstate akože úspešný z našho pohľadu, tak sme potom tak dali hlavy dokopy, keďže s chalanmi z cechu sa poznáme roky ako všetci v rámci Bystrice tak uh, sme sa rozhodli, že, že počujte chalani, tak dobre, tak poďme na to, ale dajme tomu nejakú hlavu a petu. Takže tak vlastne sme sa my k tomu nejakým spôsobom pridružili a snažili sme sa dať uh, do toho nejaký systém. Mm, malo výn... to vtedy názov v inšpacírkach? No v tých začiatkoch, v tom nultom ročníku nie, mm. <laughs> ale potom vlastne keď sme už chceli do tomu nejaký systém a zakladať nejakú tradíciu, tak uh, vtedy, vtedy vlastne vznikol aj názov inšpacírka, mm. áno. Ten vznikol takým hľadaním v archívoch a, a legend e, v rámci Bystrice. A vlastne my to aj uvádzame aj na stránkach, aj, aj všade v podstate, že e, je to príhoda Žigi Báčiho, ktorý chodil po viechach. A že keď ho ľudia videli na námestí, ako chodí s krčmi do krčmi, alebo z, z, z vínotaky do vínotaky, tak hovorí, že žig, Žigi Báči sa chystá na vínšpacírku. Takže takto nejako to vzniklo. O, aj ten názov a odvtedy, odvtedy sme zostali pri tom názve a myslím si, že ho ani netreba meniť. Takéto podujatia väčšinou majú iné podujatie ako vzor. Vy ste v tom roku 2013 v rámci Slovenska mali niekoho, kde ste sa inšpirovali, že tak, takto by sme to mohli aj u nás v Banskej Bystrici spraviť? Priama inšpirácia si z nejakého mesta nebola, e, predsa len my sme absolútne nevinársky región aj hmm. z pohľadu vinárov, hej. E, čo bolo možno aj zo začiatku taký ten problém dotiahnutých vinárov do Banskej Bystrice. dnes už to Bohu, tak nie je. Čiže tá priama inšpirácia tam úplne tak nebola, ale samozrejme poznali sme uh, iné víne festivály, takže niečo sme sa snažili uh, zobrať z nich uh, do Banskej Bystrice. A druhým uh, takým špecifikom je vlastne tá lokalita, kde robíme uh, ten vinný festival. Preto ho radi pomenúvame, že je to najkračšia aj najbohatšia vína cesta, pretože vinný vlastne festival je na námestí SNP. A naozaj už dnes, keď vieme, že budeme mať vyše 40 vinárstiev a, a distribútorov vína na vínšpacírke, tak môžeme povedať, že naozaj, že, vyše 400 vzoriek vína sa bude zdegustovať a to teda na tých metroch štvorcových v rámci iných <laughs> festivalov asi nie je nikde. Takže v tomto sme úplne jedinečný, si myslím. Takže, a uh... účastníkov ste mali koľko? Tie prvé ročníky boli naozaj také, že 200-300, aj pomalinky. Každý rok sme e, nabalovali tú účasť a získavali si tých ľudí. E, dlho sme hľadali naozaj aj nejaký systém, že ako by to celé malo fungovať, lebo naozaj sme chce, chceli vyhovieť aj vinár, e, vinárom, aj vlastne tým degustujúcim, čiže v tom sme sa možno že trošku hľadali, ale dnes si myslím, že je to už celkom fajn, ľudia si na to zvykli a, a dopracovali sme sa v podstate k číslu plus-minus. 1900-2000 degustujúcich z minulého roka mm. a v tento rok máme takú metu, že 2500. Dobre, ne? tak ako budeme držať palce a robíme všetko preto. Áno, áno. Nemyslím si ale, že je to 2000 takých tých fajnšmekrov, ak to tak mám nazvať, vinárov. Kto všetko je cieľovka na to, aby prišiel na výšpacír? Každý, kto chce spoznať chuť vína, lebo aj keď sa niekto pýta, že aké víno si mám dať, ktoré je dobré a tak ďalej, my vždy hovoríme, že dobré je to, ktoré vám chutí. Dobre, takže... Už sa cítim lepšie. <laughs> čiže nemusíme byť všetci akože vyslovene odborníci na víno a naozaj platí a každý, kto vyrába... že akože dobre môžem povedať, že áno, tento má toľko medali a také to bolo vyrábané a tak ďalej a tak ďalej, že stojí to za to chutnať určite. Mm -hmm. Ale v zásade m, platí tam naozaj, že komu čo chutí, ten si to má užiť a vôbec nemusí vyskúšať všetkých 40 vinárstvia a 400 vzoriek, lebo to by bolo naozaj náročné. Ale práve preto si myslím, že každý si tam uh, to svoje nájde a tá cieľovka je naozaj, že kto chce ochutnať, kto sa chce prizabaviť, myslím, že tá atmosféra spolu s festivalom, ktorý sa vlastne tiež v tej histórii uh, s nami spojil, tak je jedinečná a ľudia tam prichádzajú potom aj kvôli spusteniu fontány, lebo otvárame vlastne sezónu v meste. Čiže tých ľudí v meste je možno, že raz toľko počas toho trvania mm -hmm. špacírky, ale degustujúcich máme okolo teraz, hovorím, naposledy to bolo asi 2000 cca. A, a sme veľmi šťastní, my sme za 3 hodiny predali akože lístky a nebolo čo, hej, takže akože... Minulý rok? Áno. Takže, Za 3 hodiny sa vypredali áno, lístky? Áno, wow. my sme fakt tak, že o 5.00, že tak máme vybavené. Tak, že, že no počkej, už... ako ste to tento rok spravili? No tento rok máme lístky v predpredaji, čiže uh, určite tým, že minulý rok to bolo takéto rýchle tempo, tak sme zvolili uh, systém predpredaja a ľudia si môžu zakúpiť lístky v Leroyi na námestí SNP, ale aj v Sasovej v Leroyi mm. už uh, je to možné. A odporúčame teda nenechať si to na poslednú chvíľu, aby sa tie listky ušli. No. Mm, prečo vlastne musíte dať obmedzené množstvo lístkov? To je dobrá otázka, ono aj vinárstva sa nás pýtajú, že prečo, hej, že je už stopka a tak ďalej, ale vraciam sa zase k tomu, že my naozaj chceme, aby, aby to námestie zase nebolo úplne že preplnené, aby sa tam ľudia cítili dobré. Uh, aby aj tie vinárstva... Spravte trikrát do roka. Á, možno, že by to potom už akože no. sa zunovalo ľuďom, lebo aj, aj. Na, na tú vinšpacírku fakt ľudia čakajú, že je to tá prvá akcia, taká významnejšia uh, v roku. Čiže aj, aj smerom k tým vinárstvam je to také, myslím si, že fér. Uh, keď sú tam, aby, aby mali priestor odprezentovať svoje vínka, aby tam jednoducho nezanikli, hej, v tej mase. Nechceme, aby to bolo vyslovene masového typu, čiže ne, tak sme si to nejak asi vy, vy, vyštrngali, že asi toto je tá kapacita, ktorá, ktorá akože pojme aj to námestie a ešte sa ľudia budú cítiť fajn. Aký feedback dostávate od tých vinárstiev? Lebo viem si predstaviť, že o, idú tam s tým, že odprezentujeme sa, ale je to riziko, že či ľudia neprídu len vypiť to víno a, a odídu? A my sa každý rok pýtame, ako Aha. vždy po akcii, o, my sme naozaj vďační tým vinárstvám a sme vďační za tú situáciu, ktorú máme, že o, je jednoducho sa nám hlásia oni sami a častokrát už je to tak, že, že máme aj teraz asi 10 náhradníkov, hej. Uh, to nás zase mrzí, že... Nemus- ako nev... hokejová repreť, no, no <laughs> áno. <laughs> ale uh, to nás aj mrzí, samozrejme, ale naozaj ch chceme, aby to bolo všetko OK. A uh, každý rok sa teda pýtame na tú spätnú väzbu a myslím si, že um, prevažne je pozitívna. Samozrejme, vždy niečo sa dá aj organizačne zlepšiť a a my tých vinárov aj počúvame a aj tento rok sme pripravili možno práve ešte aj pre nich nejaký upgrade toho servisu. Takže um, myslím si, že budú spokojní a že, že budú mať že, takisto dobrý pocit. Ako my, oni takisto milujú tú atmosféru. Čo je super a nechcem zarieknúť, že vlastne fakt máme vždy výborné počasie a to tiež nie je iba tak, že náhodou. Klepem na drevenú nohu. Lebo my ten Chce termín byť. sme fakt niekoľko rokov odpozorovali, lebo zo začiatku presne sme to mali aj v rôznych mesiacoch, rôzne týždne, rôzne soboty. Ono sa znie tak ako, že vtipne, ale naozaj uh, sme si odpozorovali, že ten predposledný aprílový víkend býva na zatiaľ fakt, že 90%, že príjemné počasie, alebo niekedy, je, že až vyslovene horúco. Mm -hmm. Takže e, oni majú radi tú atmosféru, páči sa im aj to spojenie s festivalom a to, že tí ľudia prídu a, a že majú dobrú náladu, že fakt je to trochu také, také iné. Takže dúfam, že sa nám podrží, po, podarí udržať tú e, dobrú spätnú väzbu a my budeme určite robiť všetko preto, aby to tak bolo. Musí, musí. Des, musí desiatý ročník. Musí. <laughs> áno, a desiatý ročník to tak musí byť, áno. A keďže je to jubilejný desiatý mm -hmm. ročník, tak sa idem na to spýtať, čo možno tak špecifické pripravujete, čo bude možno odlišné od tých predošlých ročníkov. Um, my máme v rámci výnšpacírky aj uh, oceňovanie osobnosti Vínšpacírky. To je takisto jedna z takých aktivít, ktorú sme... Um, si vykreovali, aj preto, že sme chceli možno, že odlišiť tie víne, festivály od iných. A uvedomili sme si v podstate, že neexistuje možno nikde niečo také, že, že by sa oceňovali osobnosti z uh, enológie a z, vlastne vinárov. A na druhej strane sme si boli vedomi, že my máme fakt veľké kapacity vínárske mm. na Slovensku. Takže uh, pustili sme sa tiež možno tak strmlo do takého projektu. Oceňovania osobnosti a sme veľmi radi, aj keď to nebolo veľmi ako vždy jednoduché, že sa nám podarilo naozaj pritiahnuť do Bánskej Bystrice a opäť to bola prvá otázka, do Bánskej Bystrice, veď Bánskej Bystrice, že to nemá nič spoločné s vínom. Hm, myslíte pivnú cestu ale už. <laughs> tak, tak, že sa nám hm. podarilo naozaj pritiahnuť veľké veľké osobnosti pani Dorotu Pospišilovú, prvú dámu enológie naozaj profesora Fedora Malíka. Potom bohužiaľ sme nestihli oceniť pána Domína, zakladateľa biovinárstva, takže to sme oceňovali in memoriam. Potom to bol pán Ondrej Korpáš, no a posledným ocenením bol pán Miroslav Petrek, ktorý je akože vychýrený svojimi Rieslingami svetovými, naozaj svetovými. A o, tento rok teda tým, že máme desiatý ročník, tak um, sme uvažovali nad tým, že ako to celé uh, ozvláštniť, lebo naozaj to sú takí tí v dobrom uh, zmysle slova bardi slovanskej uh, enológie, ale evidujeme, že máme už aj pokračovateľov, samozrejme, mladú generáciu, ktorá je šikovná a naozaj sa jej darí, tak sme sa uh, rozhodli, že urobíme možno také symbolické prepojenie toho celého, že, že vlastne tá staršia generácia skúsená odúzda ocenenie tej mladej uh, hmm. generácii a skúsi ich tak akože naštartovať do tej práce a možno že im odovzdať ako keby symboli symbolicky tie svoje uh, vedomosti. Takže um, čo môžem povedať, budeme tento rok oceňovať tri osobnosti a budú to mladí ľudia, bude tam medzi nimi aj jeden mansko Bystričan, ktorého možno až tak všetci nepoznajú, ale je veľmi šikovný takisto. Budú z takých troch oblastí, aby som povedala. Jedno je taká vzdelávacia, hodnotiteľská a enologická. Druhá oblasť je vyslovene výrobca vína, producent vína. A tretí e, ocenený bude vlastne e, Someliér, špičkový somelier, ktorý pracoval v myšelinských uh, reštauráciách, podnikoch, má uh, veľký potenciál, si myslím, a možno, že raz bude aj hlavným somelierom myšelinskej reštaurácii na Slovensku. Takže, uh, takže sa veľmi tešíme, že všetci ako, uh, aj súhlasili s týmto a boli príjemne prekvapení mhm. a že toto bude taká novinka. Keď hovoríte o tých vinárstvach, že naozaj sa tu stretáva v podstate tá špička. Máte aj to, že mladým musíte niekedy povedať, alebo teda novým vinárstvam, že počkajte, ešte musíme sa dozvedieť, či prídu títo a títo, ktorí sú už overení na tom, nie? Je to, že kto prv príde, ten prv melie? V zásade áno, ako o, o, v tomto sme takí, myslím si, že transparentní, že naozaj vyhlásime ten termín a kto sa prvý prihlási, tak ten tam je, my chceme dať šanca všetkým. Mm. Akože nechceme protežovať niekoho, vyberať, ako je fajn samozrejme, keď tam máme skúsené vinárstva už nejaké dlho, s dlhoročnými tradíciami, oceňované a tak ďalej, lebo to už aj ľudia si pýtajú vyslovene, že, že a tento tu dnes nie a minulý rok bol. Ale zároveň fakt, že chceme dať priestor každému. čiže mm. My taký nejaký výber nerobíme, ako fakt ideme, že dobre, potvrdili ste, tak počítame s vami, tešíme sa na vás a, a, a sme radi, že prídete. No a okrem Vinárstiev je veľkou zaujímavosťou, minimálne pre mňa, keď som to pozeral, že Vinšpacírka bola miestom, kde sa tvorili aj viaceré rekordy slovenské. Áno, áno. <laughs> Aké môžeme spomenúť? Um, no máme doteraz neprekonané tri slovenské rekordy všetky sa viazali na sabráž, lebo my v podstate sme aj začínali v úvode, možno si tak ešte niektorí spomenú, že vždy sme sabrážovali, alebo aj doteraz nám to zostalo, že slávnostnou sabrážou otvárame vždy v inšpacírku na pódium A tak nám, tak nám vlastne prirodzene vznikli nejaké idei na, na to, ako o ešte ozvláštniť tú inšpacírku. takže my sme si vymysleli také tri rekordy, tri roky za sebou, plus minus myslím, ak si dobre pamätám. Prvá bola hromadná sabráž, druhá bola sabráž na čas a tretia bola vlastne sabráž o, do diálky. Mhm. Takže... Zatiaľ v tomto nemáme žiadnych uh, superov a nikto nás neprekonal, tak uh, veríme, že nám to ešte dlho vydrží a že potom že sa budeme musieť veľmi nejakým spôsobom prekonať tento rekord. Uh, kto vie, však akože uh, verím, že nás nečaká posledný ročník v Špacírky. <laughs> Takže všetky boli veľmi akože, zaujímavé a uh, myslím si, že aj veľmi divacky atraktívne, že sa ľuďom páčili a pre nás to boli vždy akože naozaj aj veľké emócie. A ja poviem mu úprimne, že vždy, a keď si spätne pozriem aj tie videá, lebo sme si robili vyslovene aj tú sekvenciu tých rekordov, tak vždy, keď si to spätne pozriem, tak uh, si spomeniem na to, ako sme to celé pripravovali a čo všetko za tým bolo. A naozaj, že keď sme boli šťastní, keď sa nám všetko podarilo a, a naozaj, že sme urobili ten rekord, ale, ale bol to fakt veľmi emotívne a doteraz veľmi radi na to spomíname. Takže, Uh, ja mám stále v hlave také, že, že poďme ešte niečo urobiť, uh, uvidíme, či nájdem nejaké pochopenie ešte aj na druhej strane, ale um, je, to, je to fakt veľmi fajn, Ako ľudia sa zabavia, a je to, je to uh, možno že aj také, že očakávané by som povedala. <laughs> Má círka aj nejakú svoju víziu, kam by chcela raz prísť? Hm. To je otázka. My, my naozaj, že každý rok sa snažíme nejako vylepšovať tú inšpacírku a hľadať niečo nové, aby to ľuďom nezovšednilo. A myslím si, že tieto roky už budú naozaj také, že, že bude sa aj od nás očakávať, aj my sme tak nastavení, že, že poďme ešte to nejak upgrade a vytunovať, ako sa hovorí dnes. Takže um, nemáme, myslím si, že vyslovne nejaký taký, že cieľ, že kam. Lebo hovorím, máme aj isté limity, čo sa týka možno účasti a tak, ale hovorím, nechcem to stavoviť... Nemáte, môžete na smp dole do dať ešte. No možno, ale to námestie má, má svoje čaro a je to Jasné. naozaj aj takto situované kvôli tomu cechu hostinských, pretože cech hostinských, to sú prevážne prevádzky, ktoré sú situované na námestí, čiže ono to hmm. má svoje opodstatnenie, prečo je to na tom námestí. Takže e, nemáme vyslovene nejakú takú metu alebo cieľ, ale, ale vždy to chceme niekde posunúť na vyššiu úroveň každým rokom. Možno raz sa nám to darí viac, možno raz menej. Vždy je to veľmi individuálne o tých ročníkoch, ako je to aj samozrejme nejaká otázka financií, aj keď to neradi spomíname, alebo keď kto je kreatívny, tak proste cestu si nájde a väčšinou to tak bolo a nikdy sme sa na to nejakým spôsobom nespolíhali, takže, takže určite budeme pracovať na tom, aby sme to niekde ešte vyššie posunuli. A my budeme veľmi silno držať palce. Ďakujem pekne. <laughs> <laughs> takže pozývame na Výšpacírku 27. apríla na námestí SNP v Banskej Bystrici. A myslím si, že tam určite bude aj naša dnešná hostka Ľubica Turčanová. Ďakujem pekne.